3-3. Ja to nepovedal, že ide vám, čo mám. Tak to je tu. 4-3. Král som ďalej. Šimón má takú veľkú gravitáciu okolo seba, že loptu. Dobre. Hej, ubiež na drah. Čau. Marek, hraj. Metku, ale hraj. Hlava. Ideš, Salám. Hraj. Ideš. Proste ticho, zahrešte tam Marekovi do Kurva! Marek, jeb sa už na to. Hraj, Marek! Zaťahni to za tam, držko pinďo. Máme gól! To je dobrý. A to čo už bolo? Ale však skúste to. Tak on to Dajte raz. musí vyto Nie, ideme ja. Preber to na chvíľku. Ja nahrávam. Podávam. Budeš ešte tak... Kumruj, Reku, kumruj! Áno. Podávaj. Ja to zachytávam, to je cybershot. Tak víš, to je balečka. Milan, nejaký Stream Dance Academy. Marek, ideš? Tak To bola ďaleka. Taký kus. odmotaj to. A teraz oni podávajú, takže to je 4-4? Sedláci. Dobre, do 12. Nasporuj. No poďme. Marek, si zabere, usmievaj sa. Dobrý, nechaj ho, hraj. Už som ti zazoomoval tvár. Dobrý rožok máš. Marko, sa to delá. 5-4. Nie to. Nerobte somariny. Morko. Dobre. Marek, nehanbi sa. Všetko je to možné vymazať. Bere. Pomej. To všetko bude na internete. Aj na YouTube. Na YouTube. Pozor. Áno! Pač 4! Halná. Jakže hovno. Na husace, fú. Husace, nie labute? To mali pračku. Hráme? Jasné, že hráme, však hráme do 6-4, nie? O 2 body, nie? 5-4, ty. Mareková sústredenosť. Pekné podanie. Aj zapadá slniečko. Nie. Samo. Yes! Yes! Poď, Marek. Hraj. Jaký kozlák tam má. Škoda, že som ne... Jo, kozlák, 6-5. Škoda, že kamera nebola otočená na Maťa. Za to z toho nepriaznivého počasia, stavu, decembrová jeseň, čiže október, neskorý október. Skôr. Dobre. Milan si vyťahol galoty, aby sme všetci vedeli. Rifle, galoty, aha. Dobre. Riflu. Sakra. Musel som to však zachrániť, nie? Ideš. Počkaj. Kamrejman. Sakra! Podávame. Hraj ďalej. Mám. Ideš, Marek? Yes! Vyrovnali sme! Ale to je Fata Morgana. Pozri si, je to na kamere. To je všetko, to bolo všetko slnko, to nie. Je to na kamere. Ale nie je. Klasíka za stromami. Jak to obetoval? Jak si sa rozčapil? Mázne topánky, ja tu mám také rydlice. To mňa by do Zélandu asi nepustili, čo? Do Zélandu? Však keby si ich mal okepené. Marek, musíš na toto dať statív. No, musím.
No, vy. Však to... Pozri, Milanové kreácie, áno. Chcem hodiť doma. Čo? Povedal som ti, že nie. A čo, sa nesústredíš, či čo? Pozor. Uvier, zabij. Ale rukou sa nemôže odraziť Logda. To nie je na kamere. Jakže nie? Však ho mám na teba, na... Marku, na mňa prosím ťa. Nie, tlačil. Nie, jak sa otáčal, tak tlačil. Šimone? Yes! Dobre. Kolektívna hra. Koľko to je? 7-6? 7-6? Pre koho? Pre debilov. Pre vás, Lazari? Ale aspoň, že vyhrávame, ty jebo. Ale vyhrávame my. Nehrešte, dobre? Marek to bude ukazovať svojej babke. Máš na chlapke. Nás vypípa. A to prečo tam všetko len pípa? Na... Iba telefónu, veď. Chyba telefónu. Musím to dať ísť reklamovať. Daj sem. Ha! Dobre. Čo? On je na našej polke. To nie To je náš hráč. Výraz rakovina tyčky, vieš. To sú 3 tyčky. To je výraz tej tyčky, takže to bolo. Dubný, oný. Dobre, o jeden bod musíme vyhrať. Nem boj. No o 2, ale teraz je to o 1, nie? Mareka nekúpa. A nie, tak to Marek. Tak Maranko. Milan, ten dáva texty. Yes! Aj, tu si jak lamat. Že je to Marek, tak dám. Pozri, aké hlavičky. Kúka jak... Ja. Pardon. Urob na ňa onu. Klapka číslo 1. Pardon, ospravedlňujem sa. Zahrešil. Úspech. Viete, zahrešil. Tak na mňa pekne, no. Áno, Šimon. Nová! Po obecenstvo si pýta novú. Obecenstvo tu není. Máš to. A nevidíš tie 3 tyčky? No hráme. A tak hej, tak mi daj. Jaj! To čo už bolo, jaká fatalita. Aha, Milan. Milan, to je... To bol jaký zákrok. To bolo Karate Kid jednotka. Ojoj! Krása, krása. Aj, bol, na malinách. Na tráve. Dobre, nehaj. A nie... Neplú na plochu. Neplú na plochu. Tak máš 4 gigovú kartu, keď robíš také oné. Jakže? Však to ide z tvojho smeru. Samo? Ma neser, lebo ťa zahrabem do pilín a predám ťa cigáňom. A dáš tam oné tú onu, že rozbitné, pozor. A Šimon sa ani raz nedotkol, rozumíš tomu? To nevadí, na zmetenie. My si ho zámerne vyberáme do svojho týmu. Milan? Majo. Milan? Majo? Počkaj, hraj, lebo... A Marek je zábere teraz, chill. Teraz. A jo? Krásna hlavička. Krásna hlavička. Milan, behni si na druhú stranu, odkopnú to na seba naspäť. Milan Mivan.